Je to proti môjmu presvedčeniu, že dávam. Dobre, a teraz sa ťa opýtam. Teraz rukavice nepotrebuješ, keď masíruješ? Nie, nie. Nemusím. Prečo? No to lebo vlastne ja... A prečo potom musíš mať rukavice? Ja odovzdávam energiu. Energiu, tým, áno, takže, ale hygienických dôvodov je, keď robíš napríklad... Neviem prečo, skrátka nám povedal, že sa má po covide, ale ja... Masírovať tam... No lebo pri masírovaní si neviem predstaviť, že by si mala rukavicu, lebo nemáš dotyk s pokožkou. Jednak má tej umelina je to. A tie ženy pri tej masáži, oni aj zaspe, tak sa uvoľnia, že naozaj. Je to iné, keď máš ten dotyk ruky, ako je rukavica. Však Rebeka, to iné cíle. Takže, najprv si to len tak chyť do ruky, toto, tu na, tak. Tú ruku, presne polož na lice, akože masíruješ, nie akože masíruješ, tak to bolo vidno. Aby som aj s tým produktom, tak, ale nevidno značku, hej, to nechceme vidieť. Nie, tak otočím. Super, dobre, môžeš pokračovať. Už ako, teda vážne, a ja idem fotiť. Počkaj. Pozri sa, nechcem, nepritrepala som. To je čo, to je kaviár? Nie, toto je... 24 karatové zlato na hydratáciu pleti. No podri sa. Je to husté. Husté. Je to husté ako moja plazma. No. Počkaj. Chcem, aby to bolo vino. Takže to neberi. To som... Nemám ti to pretrepať riadne? Nie, to pretrepávam. No. Aby si videl to zlato. Pomalšie to, prosím ťa. Áno, ale chcem, aby bolo vidno tie... Aby sme videli, vidíš, to zlato, aby sme nás aj videli. Takže, toto si chyť takto, natrihej to a takto to potom chyť, hej, ten produkt. To ešte viacej dáme, vidíš tie blitky? Hej, ale málo ich tam vidím, ešte trošku viac dám, daj. A tú fľašku potom rovno chyť. Hej, to si musíme dávať pozor, aby nehyb rukou, iba proste tam polož tú ruku. Dobre, Rebi, otvor oči. Vidíš tabletky? Tu na tie dotrne viacej vidno, Peťo, vidíš? Čekaj. Môžem ten produkt s touto rukou takto? Držíš? Uh-huh. OK, ešte vydržte. Ona je celá krásna. Ano je. Ešte chcem sa Peťo spýtať. Vítka, aj tebe beriem, hej? Vyšší hlavu daj, aby si bola na svetle, super. Chcem ťa spýtať, že či mám dať lehátko rovno, aby lepšie... Ale to je to dobre, nie? Nie, tak to je to lepšie, že ide hore, dobre. Hej, je to výborné. Dobre, super. Dve krásne baby. Táto procedúra vyzerá to ako pištol, to znamená, ty vstrekuješ niečo pod kožu. Ja som, dali sme, to som robila Marianovi včera, tú vlasovú mezoterapiu. Aha. Co ty bojíš? Tu je striekačka, ja tu má sa na ten koktel, tak ale treba čím skôr, hej? A tu nej vlastne vidíš striekačka a do tej striekačka, a sú takéto ihly. Aha, tam ich je viac, ich tu je? Ihly, vidíš? Aha, ihly. Jasné. A ja vlastne urobím mikrootvory do pleti a vlastne dostanem ten koktejl výživný do tej pleti. No dobre, a teraz, keď to dávaš akože Rebeke, tak dávaš ten koktejl výživný jej do pleti, áno. Keby si to teda robila. Áno, áno. Ale to není kolagén toto. Nie. To je video. To je video, povedz na červeka.